Určite ste už niekedy darovali svoje oblečenie. Čo sa s ním však deje potom? Málo kto z nás vie. Obrovské množstva textilu nám vypadávajú zo skrín. V dnešné dni nakupujeme o 400% viac oblečenia, ako tomu bolo 20 rokov dozadu. Príliš mnoho oblečenia skončí na nelegálnych skládkach a spalovniach, pričom až 95% z neho je možné recyklovať. Problém je v našej nadmernej výrobe a spotrebe. Pri darovanom oblečení nájdu nových majiteľov zvyčajne iba naozaj nevynosené či značkové odevy. Oblečenia je jednoducho priveľa. O obyčajné kúsky nie je záujem. Rozhodli sme sa vyrábať ekologické obaly z použitého šatstva a recyklovaných plastov v spolupráci so zdravotne a sociálne znevýhodnenými ľuďmi na Slovensku. Za náš nápad sme už dostali aj 3 medzinárodné ocenenia. Projekt sobi.eco sme začali na zelenej lúke. Kým by sme však týmto spôsobom ušili výrobky pre vás všetkých, naša šička by dávno ošedivila. Potrebujeme dofinancovať poslednú predvýrobnú fázu, aby sme mohli už čoskoro začať s predajom výrobkov na našom e-shope. Ďakujeme vám za akúkoľvek podporu a veríme, že vás naše produkty potešia.